Dneska som tu vlastne prvý deň, takže všetko funguje, jak má v podstate, takže som veľmi šťastný, že som tu a už sa teším na tréningový proces a hlavne na zápasy. Tak na začiatku mi volal tréner Gula, potom som komunikoval hlavne s manažérom, sme jednali podmienky, ale bolo to rýchle a som rád, že sa to takto rýchlo pieklo. Potom som o tom vlastne komunikoval s manažérom, že by to mohol byť dobrý krok pre mňa ďalej sa posunúť v kariére a myslím, že som víťazný typ. Viem sa pobiť na to ihrisko, viem pre ten klub spraviť všetko, takže ja sa budem snažiť podávať čo najlepšie výkony a dúfam, že pomôžem Gdeľacu k dobrým výsledkom. Som presvedčený o tom, že tento klub mi pomôže v ďalšom raste, takže keby o tom nie som presvedčený, tak by som tu nebol.